Dobrý deň, ja sa volám Želmíra Macháčková. Som zo združenia Skalica je pekné miesto. Založili sme ho vlastne na základe tých udalostí, ktoré sa teraz dejú. Máme už niekoľko desiatok členov. Chcela by som povedať, že si veľmi dobre uvedomujeme, že celý problém je v územnom pláne. A celý problém je v tom, ako sa postavia poslanci k územnému plánu. V septembri bude zastupiteľstvo a snažíme sa hovoriť s našimi poslancami a vysvetliť im, že baťák alebo pôda na baťáku musí zostať ako orná pôda naďalej so zámerom turizmu a rekreácie. Budeme sa snažiť, aby toto na zastupiteľstve prešlo. Zároveň by som sa chcela ospravedlniť, tak jak pani Olešová, všetkým súdomieričanom za to, čo sme nie my obyvatelia spôsobili, ale vedenie nášho mesta s našimi poslancami. My sami ako občania sa totiž cítime zradení. My občania sa cítime predhodení investorovi na pospas. Strávili sme niekoľko hodín diskusiami a výsledky tých diskusí sú veľmi účelovo zostrihané a zverejňované. A apelujeme aj na to, že dokonca náš sám pán minister životného prostredia vyzval starostov, aby si urobili poriadky v územných plánoch. Takže o toto sa opierame, o toto sa budeme naďalej snažiť a veríme, že sa nájde väčšina poslancov v Skalici a územný plán v Skalici dáme do poriadku. Ešte máme túto šancu a máme túto možnosť. A musím povedať, že súhlasím so všetkým, čo tu zaznelo. Rozumiem úplne všetkým, čoho sa ľudia obávajú, my sa obávame toho istého. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste to dneska zorganizovali, že sa tu môžeme vyjadriť za veľkú podporu z českej strany a za podporu pána Vyskupiča. Ďakujeme.